Tak pekný večer vám želám. Ja som veľmi rada, že tu môžem dnes večer s vami byť a teda povedať vám pár slov o občianskom združení Sa zobuď. Už ako bolo spomenuté, vytvárame platformu pre študentstvo prekladu a tlmočenia na Slovensku. My sme teda toto občianske združenie založili v minulom roku, cez leto, spolu teda s Patriciou a Vandou, ktorú ste už počuli a ktorú ešte počuť budete. No a v súčasnosti ho spolu s nami tvorí 29 študentiek a študentov prekladu a tlmočenia z celého Slovenska. A aby som vám to tak nejak chronologicky a čo najzrozumiteľnejšie predstavila, tak musím zájsť ešte ďaleko do minulosti. A začala by som teda rozprávať o podujatí, ktoré bolo ešte pred občianskym združením, a to bola teda Zimná škola prekladu. Vzniklo to celé tak, že teda Patricia ako absolventka konzervatória bola zvyknutá na veľkú komunitu, na to, že sú tie vzťahy medzi študentami a študentkami naozaj také úzke, blízke. A keď prišla na vysokú školu, tak jej to vlastne chýbalo, že sme sa nepoznali medzi ročníkmi alebo medzi jazykovými kombináciami. My sme zachytili ešte aj to covidové obdobie a lockdown, takže naozaj o nejakej komunite sa rozprávať nedá. A teda sa so svojou spolužiačkou Ivanou Božikovou a našim vyučujúcim Martinom Dievčošom, ktorý inak preložil knižku pre Sokratov inštitút, ktorú si to potom môžete za dobrovoľný príspevok aj kúpiť, tak sa rozhodli, že aby sme teda podporili tvorbu tej komunity v prekladateľstve, tak by bolo dobré vytvoriť podujatie s názvom Zimná škola prekladu, ktoré vlastne ako keby nadväzuje na také staršie, dávnejšie podujatie Letná škola prekladu, ktorá je naozaj spomínaná vo všetkých možných učebniciach ako také podujatie, kde sa všetci združovali, ale potom to prestalo fungovať. No a vlastne potom od septembra začala Patricia spolu teda s ďalšími študentkami Univerzity Mateja Bela tvoriť a plánovať toto podujatie, ktoré bolo teda trojdňové a primárne určené pre študentstvo z celého Slovenska, kde sa mohli stretnúť s akademikmi, ľuďmi z praxe, ľuďmi z vydavateľstiev alebo celkovo toho trhu práce. No a dali sme sa do práce, úplne sme nevedeli, čo od toho čakať, ako to celé vypáli, ale ako vám asi napoveda prvé číslo, tak myslíme si, a my to považujeme za dosť veľký úspech, pretože prišlo takmer 200 ľudí z našej cieľovej skupiny. Mali sme 33 úžasných hostí a hostiek, ktorí hovorili, diskutovali, prednášali, zdieľali s nami svoje skúsenosti. Takže to bolo naozaj veľmi podnetné a do celej organizácie a dobrovoľničenia na mieste sa zapojilo takmer 30 študentiek a študentov. Naozaj vidíte, že tam bola účasť zo všetkých univerzít na Slovensku, kde sa preklad a tlmočenie vyučuje, čo je teda v Bratislave, v Nitre, v Bystrici a v Prešove. A podaril sa nám celkom splniť aj jeden z našich cieľov, čo bolo teda zviditeľniť našu prekladateľskú a tlmočnícku profesiu. Takže sme sa snažili o mediálne výstupy v rôznych, či už denníkoch internetových, alebo v rádiách a podobne. A musím povedať, že to bol naozaj krásny víkend s úžasnou atmosférou, kde sme sa naozaj spoznali, sieťovali a nie len teda, že sme sa vzdelávali počas toho dňa v priestoroch Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela, ale mali sme aj večerné programy, veľmi neformálne. Jeden bol tu v záhrade, kde sme mali vedený networking a diskusiu a druhý večer sme strávili v Urban Spote, kde bol kvíz, tiež networking a party s DJom, ktorú teda viacerí nezávislo od seba označili za najlepšiu party života, prosím pekne, lebo to bol naozaj taký safe space, priestor, kde sme sa nemuseli nič hanbiť alebo báť, boli tam ľudia iba z nášho podujatia, uzavretá spoločnosť, takže to bolo veľmi príjemné. No a mali sme aj krásnu spätnú väzbu, ktorá nás motivovala pokračovať v takýchto aktivitách a rozhodli sme sa teda, že nemôžeme teraz zaspať, aj nám to viacerí ľudia hovorili, aby sme teda neprestali tvoriť, neprestali organizovať, aby teraz táto iskra, ktorú sme zasadili, mohla ďalej skrátka pokračovať, aby sme tie vzťahy, ktoré sme nadviazali, mohli utužovať a mohli sa naďalej spoznávať a prepájať. Tak sme teda založili už to spomínané občianske združenie Sa zobuď, v ktorom teraz je 29 študentiek a študentov z celého Slovenska.
A v rámci toho organizujeme viaceré veci aj v priebehu roka, keď nie je zimná škola prekladu. Máme takéto podujatie z lavic do praxe, čo je teda diskusia so študentkami a študentmi prekladu a tlmočenia, ktorí už aj počas štúdia sú vlastne v praxi a nejakým spôsobom sa im podarilo či už tlmočiť alebo prekladať knižku a podobne. Na prvej diskusii sme dokonca krstili prvý knižný preklad už spomínanej Patrície. A potom sme pokračovali v Prešove, kde sme sa rozprávali s 2 šikovnými študentkami z Univerzity Prešovskej o tlmočení práve. Ďalej v Bratislave sme mali diskusiu s doktorantkami a šikovným teda prekladateľom mladým a v Nitre sme sa zameriavali na audiovizuálny preklad, čo sú teda titulky, preklad pre dubbing a podobne, pretože práve tá Nitra je ako keby známa touto oblasťou tlmočenia a prekladu. No a čo by to bolo za podujatie s názvom Z lavíc do praxe, keby sme tú prax aj nejakým spôsobom nevytvorili? Naše diskusie sa teda streamovali na Zoome, kde to mohli potom naše spolužiačky a spolužiaci tlmočiť. Mali to potom uznané ako odbornú prax v škole, takisto výborná vec, riadoček do životopisu a je to výborná skúsenosť, lebo na ten, ako keby to online tlmočenie je v súčasnosti veľmi žiadané, dôležité, potom covide už sme si tak na to nejako zvykli, aj klienti si na to zvykli, ale v škole na to úplne není priestor, ako keby to trénovať a cibriť a naučiť sa, ako sa pracuje s tou technikou, takže to veľmi kladne hodnotia a pokračujeme samozrejme v tomto aj ďalej. A teraz od novembra sme spustili našu webovú stránku, kde máme rôzne archívne články, záznamy z našich akcií a podobne a tam vlastne tiež dávame priestor práve na tú prekladovú prax. Takže to je tiež zase super, že môžu mať tí mladí ako keby uverejnený svoj preklad so svojím menom na webovej stránke a dobre sa na to potom odkazuje, keď chcú ísť robiť pre nejakého klienta už teda za peniaze. No a ďalej sme zorganizovali 4 knižné svapy už na 4 spomínaných univerzitách, kde teda pôsobíme. My sme teda prekladatelia, samozrejme aj knihomoli a knihomolky, takže sme považovali, že takáto akcia usporiadaná na Svetový deň kníh by bola vhodnou príležitosťou, ako sa opäť viacej spoznať, viacej sa združovať a vytvoriť nejaké kontakty a prehlbiť tie vzťahy. Takže sa zapojilo 15 dobrovoľníkov a dobrovoľníčiek a vlastne mnohí z nich sú teraz aj ako keby členmi a členkami nášho občianskeho združenia, čo je veľmi pozitívne. A okrem takýchto vecí, ktoré robíme priamo v teréne, tak máme aj podcast, kde teda diskutujeme o preklade, tlmočení a študentskom živote s rôznymi osobnosťami z tejto oblasti alebo so šikovnými študentkami, s ľuďmi z európskych inštitúcií a podobne. A ak teda aj vy máte radi knižky, tak veľmi ako my, tak teraz v dohľadnej dobe vyjde nová rubrika podcastová, ktorú natáčajú 3 naše šikovné členky z Bratislavy a bude to práve Book Club, takže budú diskutovať vždycky o nejakej jednej knižke, ktorú vyberú, dajú ju ako keby informáciu o nej, takže si tu môžete prečítať spolu s nimi a potom vypočuť podcast a porovnať možno názory a analýzu. No a takto sme si prešli teda celý rok aktivít, ktoré sme robili v rámci Sa zobuď, až sme sa dostali na prelom januára a februára 2025, keď prebehol teda 2. ročník zimnej školy prekladu. A toto je teda fotka z úplného začiatku. Ako vidíte, tak už to nie sú 9 ľudia, ale skoro 29 ľudia, ktorí sa naozaj aktívne zapájali počas pol roka pred podujatím do tej organizácie, plánovania a usilovne na tom pracovali. A bolo to teda opäť veľmi pozitívne. Ja by som povedala, že atmosféra bola ešte asi o niečo lepšia ako minulý rok, pretože sme teda pritiahli ešte o niečo viac ľudí ako ten rok predtým. Mali sme opäť množstvo úžasných hostí a hostiek a keďže sme sa už aj poznali, tak to bolo o niečo lepšie, že sme sa stretli so starými tvárami, spoznali opäť nejaké nové a vnímam to celé veľmi pozitívne a teším sa zase o rok. Nič by sa z toho nestalo, keby sme nemali našich úžasných partnerov, ktorí nás podporili či už finančne alebo materiálne, takže sme veľmi vďační, že podporujú práve takéto projekty. No a ako som už spomínala, že tá Paťa to vlastne vnímala ako taký deficit z toho, že to zažívala na tej strednej škole, tak ja musím povedať, že som na strednej takéto nejaké
veľké komunity nezažila, ale vždycky som mala očakávanie od tej vysokej školy z amerických filmov, že skrátka prídete na vysokú, je tam nejaký kampus, chodíte sa na party, sú tam tie bratstva a rôzne kluby a krúžky. A keď som prišla na vysokú, tak presne bol COVID, čo je akože hneď jedna veľmi negatívna vec, ktorá všetko takéto stopla. Ale ako sme začali tvoriť práve tieto podujatia a tieto iniciatívy, tak musím povedať, že už nezávidím tým americkým filmom a som rada, že študujem práve na Slovensku, lebo je to úžasné, keď zistíte, že 25 ľudí stojí s vami na pódiu a vychutnávate si 3 dní, ktoré sú vlastne vďaka vám a sú tam ďalší ľudia, ktorí do toho prispievajú a skrátka tvoríte niečo spolu, takže som rada, že sú také veci a veľmi sa teším na ďalšie prezentácie, pretože je vždycky dobré si vypočuť, koľko dobrá sa okolo nás deje. Ďakujem. Si mi možno ešte ostať na pódiu, pretože neviem, že či nebudú nejaké otázky z publika na naše občianske združenie. Ja by som sa aj spýtala, ale keď všetko viem, tak to je také blbé. Takže ak je nejaká otázka z publika, tak práve teraz je ten vhodný čas sa ju opýtať. Ale nevidím žiadnu vystrelenú ruku. Áno, máme tu. Nech sa páči. Ja by som sa chcela spýtať, či sa vám podarilo vlastne tento druhý rok hneď zapojiť nejakých nových prvákov do vašich aktivít, že či bol záujem aj z tejto strany. Vieš čo, toto je veľmi zaujímavá otázka, lebo my sme mali presne túto ambíciu, že zapojiť tých prvákov, že podchytiť to hneď ako keby na tých začiatkoch, aby sa zapájali, aby boli aktívni, čo vlastne nebolo v prezentácii, ale robili sme tu na UMBčke Mitri, tak bol Welcome Week pre prvákov, keď sme ich vlastne zorganizovali, bol to vlastne iba jeden deň, ale volali sme to Welcome Week, ale bol to jeden deň, keď sme ich zobrali do mesta, aby sme im ukázali, aké sú tu podniky, aké sú tu veci, aby nás spoznali, dali sme ich do WhatsAppovej skupiny, aby sa teda vedeli zapájať. A pravdou je, že sa aj niektorí k nám pridali alebo chceli pridať, ale skrátka ten prvý ročník je strašne intenzívny. Napríklad ja som sa v prváku snažila, ale nespravila som nejaké predmety, lebo je toho neskutočne veľa na ten začiatok. A aj teraz, keď viem, že tam sú tí prváci, že boli aktívni, vydám ich niekedy na chodbe, tak na tých podujatiach sa s nimi moc nestretávam, lebo viem, že majú čo robiť, aby stihli to štúdium. Ale zase mali sme už niekoľko druháčok. Tam už je to potom o mnoho aktívnejšie. Ja teda by som mal tiež jednu otázku a chcem sa spýtať, že teda už druhý ročník zimnej školy prekladu je za vami. Tak čo bol tento rok taký ako keby najväčší highlight, taký najlepší moment pre teba osobne? Pre mňa osobne, ja presne viem odpoveď a to je to, keď som bola v takej našej spoločnej miestnosti, úplne v takom kumbáli, kde sme si skladovali veci. Išla som sa tam najesť, trošku si vydýchnuť a sledovala som okolo seba, to už bolo vlastne asi v nedeľu, ako sme balili všetko a sledovala som teda 25 ľudí, ktorí doteraz od septembra spolu komunikovali, mali sme také rôzne týmy v organizácii, stretávali sme sa online, keďže sme boli z celého Slovenska. Veľa z nás sa stretlo prvýkrát v živote takto osobne a ja som tam tak sedela v rožku a pozerala som, ako sa títo 25 ľudia medzi sebou všetci rozprávajú a srandujú a vtipkujú a sa fotili a neviem čo a bolo to také príjemné, že vlastne ako sa nám podarilo aj tú komunitu v rámci tej organizácie tak upevniť, lebo rok predtým nás bolo len 8, ktorí sme to aktívne riešili a plánovali. A teraz nás bolo veľa, bolo to ťažké, cítila som sa aj s dievčatami za to tak zodpovedná, že aby to vyšlo, aby sme sa všetci uchytili, aby to bolo dobre v tej organizácii. A to sa podarilo a to bolo pre mňa úplne nádherné.